Vitajte na našej škole. Zelená základná škola sa nachádza na Tichej ulici za vodou pri rieke Jakubianka. Je to miesto, kde sa učenie stáva dobrodružstvom. V areáli školy žiaci pestujú rastliny a starajú sa o svoje záhony. Vstupnou bránou je zrekonštruovaná recepcia s čipovým systémom. Tak neváhajte a nahliadnite s nami do zákutí našej školy. Školu riadi naša pani riaditeľka a zástupca riaditeľky. Spolu zabezpečujú efektívne fungovanie vzdelávacieho systému. Na základnej škole je efektívne trávenie prestávok kľúčové pre celkový rozvoj žiakov, ktorí aktívne trávia svoj čas vo vnútorných priestoroch alebo areáli školy. V teplých mesiacoch sa môžu žiaci prechádzať vonku a podporovať svoju fyzickú kondíciu. V zime prestávky žiaci trávia v novozariadenej chill zóne, kde si môžu odýchnuť. Tá im ponúka spoločenské hry, ping-pong, fitness lopty a zároveň vytvára priaznivé pracovné prostredie žiakom a zamestnancom školy. Otvorená školská knižnica je dôležitým zdrojom pre vzdelávanie. Poskytuje žiakom široké spektrum kníh a informácií, čo podporuje a zdokonaľuje ich čitateľskú gramotnosť. K dispozícii majú žiaci počítače, kde môžu vyhľadať informácie a rýchlejšie získavať poznatky. Internet a elektronické zdroje poskytujú bohaté informácie pre projektové práce. Naša škola ponúka Snoezelen miestnosť, ktorú môžu využívať žiaci na stimuláciu zmyslov a podporu pohody. Nachádzajú sa tu rôzne svetelné efekty, zvuky, čím podporujeme u žiakov ich duševný stav. Špeciálna pedagogička má v škole zodpovednú úlohu poskytovať individuálnu podporu žiakom so špeciálnymi vzdelávacími potrebami. Jej náplň zahŕňa identifikáciu potrieb žiakov, vytváranie individuálnych vzdelávacích plánov či spoluprácu s rodičmi. Školský podporný tím vytvára optimálne podmienky pre rozvoj všetkých žiakov, čím posilňuje partnerský prístup k vzdelávaniu. Predstavujeme vám ukážky z hodiny geografie a slovenského jazyka. Skladanie mapy je interaktívny proces, ktorý zdokonaľuje praktické zručnosti žiakov. Využívame moderný spôsob vyučovania, kde zdôrazňujeme interaktivitu, logické a kritické myslenie, prírodovednú a čitateľskú gramotnosť. Výučba je interaktívna a hravá. Prváčikovia Lienky sa učia písať a rozpoznávať písmená abecedy. Dôraz sa kladie na obohacovanie slovnej zásoby prostredníctvom príbehov, básní a rôznych aktivít. K dispozícii je jazyková učebňa, fyzikálno-chemická, počítačová a technická učebňa. Učitelia často integrujú modernými nástrojmi, ako sú interaktívne tabule, online vzdelávacie platformy a digitálne zdroje do výučby, ako je napríklad Kahoot. Využitie fyzikálnych príkladov v učebni môže byť zaujímavé. Vodíkové autá ponúkajú zaujímavý príklad. Učitelia takto žiakom vysvetľujú princíp elektrolýzy, kde sa voda rozkladá na vodík a kyslík a ako vodík môže byť využitý ako palivo vodíkových aut. Chemické pokusy a experimenty sú vynikajúcim spôsobom, ako zaujať a vzdelávať žiakov. Zakúpené sú mikrobity, ktoré slúžia ako výukový nástroj. Žiaci sa tak môžu učiť základy programovania, skúmať prepájanie senzorov. Taktiež sa kladie dôraz na skupinovú prácu a manuálne práce, ako je pílenie dreva. Navýšené hodiny telesnej výchovy ponúkajú športový zážitok v podobe futbalu, volejbalu a v ďalšom roku aj florbalu. Školská zdravotníčka poskytuje žiakom základnú zdravotnú starostlivosť, monitoruje zdravotný stav žiakov a komunikuje s učiteľmi a rodičmi. Okrem toho organizuje rôzne programy prevencie a aktivity zamerané na podporu zdravia. V jedálni je žiakom ponúkaná zdravá strava, ktorá obsahuje vyváženú kombináciu živín. Začiatkom októbra 2023 získala naša škola certifikát Zelená škola. Škola prešla obrovskými zmenami a vybudovaná je zelená strecha, zelená stena, ďalej to sú školské záhony, skálka, vtáčia oáza, pocitový chodník, paletové sedenie. Cieľom je vychovávať žiakov k životnému prostrediu, poskytovať praktické skúsenosti v oblasti záhradkárstva, sadiť a pestovať bylinky.
Výlety a exkurzie predstavujú dôležitú súčasť školského života. Vzdelávanie podporujeme tematickými dňami, ako je Deň rodiny, Deň zeme, Deň knihy. Škola poskytuje štátny jazykový kurz pre cudzincov, ktorý prispieva k rozvoju jazykových kompetencií. Krúžky Varíme pečieme, Superžiak, Zažeň nudu, Remeselníček, Babinec, Života budič, Zdravo s prírodou prilákajú aj tých najmenších. Okrem nich poskytujeme aj športové aktivity vrátane volejbalového a futbalového krúžku. Žiaci vystupujú na vianočných besiedkach, zúčastňujú sa divadelných predstavení a rôznych súťaží ako sú Šaliansky Maťko, Ibobor, Edwinning, Expert Geniality. Zábava nechýba ani na karnevale, valentínskom plese, lyžiarskom a plaveckom výcviku. Vychovávateľku Soňu si v školskom klube deti zamilujú rovnako ako jej húževnaté nápady. Pozitívnu pracovnú klímu a celý fundovaný tím pedagógov je tu pre vás, tak neváhajte a ďalšie zážitky prežite s nami.